Čaute ľudia, ahojte a vítajte pri ďalšom unboxingu. Dnes je ďalší unboxing z toho dôvodu, že mi došli vlastne dva itemy a tento došiel až v piatok nejak ráno, takže som už nemal čas ho natočiť. A minulý týždeň vyšlo iba jedno video, pretože nám mali robiť klimatizácie, samozrejme už 2 mesiace ich nespravili, je tu strašne teplo a nedalo sa tu proste robiť, tak som išiel domov a povedal som si, že to video točiť nebudem, lebo aj keď mám zlé videá, tak si nemôžem dovoliť, aby tie videá boli úplne s prepáčením na hej. Dnes je tu unboxing mikrofónu. Minule sme mali bluetoothový reprák a dnes tu máme mikrofón. Osobne neviem, čo od tohto mikrofónu čakať. Akože som na to zvedavý, pretože sú tam niektoré také vlastnosti toho mikrofónu, alebo ako to povedať, features, ktoré sú veľmi, veľmi čudné. Musel som ho už otvoriť predom, každý produkt, no teda väčšinu, ten reprák minule som neotváral. Tento mikrofón som otvoril z toho dôvodu, že ma zaujímalo, čo k nemu budem potrebovať, alebo nebudem potrebovať. Ešte, že som ho otvoril, pretože tento mikrofón má čínsku zástrčku. To znamená, že ak si chcete kúpiť tento mikrofón, neviem, či sa to dá určiť v nastaveniach v košíku, že či chcete európsku zástrčku alebo čínsku. Musel som si proste kúpiť tento adaptér, tento prepojník Hama z Alzy za nejakých 5 eur, nie je to taká veľká investícia, myslím si, že to je easy. A myslím, že môžeme ísť na samotný mikrofón, pozrieť sa na ňo, ako vyzerá a čo všetko k nemu je a rovno ho otestovať. Mám tu Lenovo notebook, aby som nemusel chodiť po štúdiu, takže si ho iba zapnem, nahrám si zvuk tu a potom nahrám zvuk z niektorých lepších mikrofónov, ktoré máme v štúdiu a porovnáme to, ako to funguje. Čo vy na to? Obal vyzerá takto veľmi čudne. Studio microphone. Hej, tak toto proste vyzerá. Je tam iba jeden, nenechajte sa oklamať, je tam iba jeden. Je tam iba jeden mikrofónek. Tak, hneď keď som to otvoril, tak tu na mňa vyskočila takáto zvuková karta. Musím sa dať okuliare dole, lebo one, mám z toho pretlak. Takáto zvuková karta, ktorá vyzerá veľmi tak, že ani nebude fungovať. Ďalej tu máme popfilter. Jí, ale počkať, ten je celkom dobrý, ten je látkový. Takýto látkový popfilter, ktorý sa dá na rameno, hej, a môžete si ho takto otáčať. Ja som demento, chápete? Celkom kvalitný, aj dobre sa ohýba to ramienko, neviem po akej dlhej dobe sa vyvyklá. Tu máme ďalej takúto krabičku, ktorú keď otvorím, tak tu máme ten adaptér spomínaný. Tak toto vyzerá americká, hej, dva piny iba. A kúpil som teda ten prevodník, skúšal som to a funguje to. Takže to zapojíme potom. Ďalej tu je toto. Takáto asi, ja neviem, či to má byť zvuková karta, alebo iba amplifier. Ako tu môžeme vidieť, tak sú tam dva XLR porty. Hej, trojpinové, jeden je dnu, jeden je von. Potom tam je nabíjací ten adaptérový port. A takto to vyzerá on off. Hej, modré svetielko indikuje, že svieti. Teda, že je zapnutý, sorry. Ďalej XLR kábel, toto ma veľmi zarazilo. Tento mikrofón, prosím pekne, bol som zvyknutý, že XLR do mikrofónu, do krabičky a z krabičky USB do kompu. Nie, nie. Tento kábel má XLR do mikrofónu, do krabičky a z krabičky ide XLR do jacku. XLR do jacku. Nikdy v živote som takéto kombo nevidel. Možno vy, hej, možno pre vás to je úplne normálne a hovoríte si, že Evžen, ty si fakt retardovaný, veď to je úplne bežná vec. Ale nikdy som nevidel XLR do US, teda do AUX káblu, do jacka. Hlavný taký zaujímavý feature tohto mikrofónu je, že ide, rovno prichádza aj s ramenom. Rameno má už v sebe natiahnutý XLR kábel. A celkom kvalitné je to rameno, musím uznať. No, je celkom dobré, tu je šrob do stola. Toto je šrob do stola, toto je šrob na mikrofón. A akože, čo ja viem, zatiaľ to vyzerá, že to je v pohode dosť. Ďalej. Tu je tento priťahovač na stôl, áno, máme tu klasickú šrobovačku, ktorá na stôl sa pripne, tá spinka taká a drží. To tiež vyzerá celkom z kvalitného materiálu. Je to také,
železo poplastovaná, no, je to také matné železo a na niektoré časti sú plastové. Snaď tie plastové časti vydržia. Tu je úchytka na mikrofón. Takáto čudná, či to je na čo? Tak to akože toto ma zaujíma, na čo je táto úchytka, pretože pochybujem, že to chytí mikrofón. Neviem na čo, a asi neviem. Uvidíme, pozrieme sa na to neskôr. Potom tu je ešte jedna úchytka. Táto už vyzerá lepšie. Toto je úchytka na mikrofón, takáto. Akože toto vyzerá tiež celkom kvalitne, len je to trocha nakrivo. Asi to one Číňankovia zle zložili. Každopádne toto vyzerá už lepšie, toto sa mi páči. To vyzerá dobre. Potom je tu klasický takýto penový filter na mikrofón, áno, na stochnete hovoríte, snáď to nepokazí zvuk mikrofónu. A dostávame sa už k samotnému mikrofónu, ktorý nevyzerá nejak extra, ani nejak zle. Jednoducho takýto obyčajný mikrofón, hej. Není tu ale ukázané, z ktorej strany je predok, ktorej zadok, takže absolútne neviem, ako ten mikrofón bude snímať, či odtiaľ, alebo odtiaľ. A myslím si, že ho môžeme ísť poskladať, ja tu ešte keď tak prečítam niečo. Čo tu je napísané? Broadcasting and Recording Microphone. Špecifikácie. Unidirectional, takže iba na jednu stranu. Potom Element 34 Pressure Gradient Transducer. Dobre, toto stačilo. Ideme si prečítať nič. Nič si nejdeme už prečítať. Poďme skladať. Takže adaptér Bang je vnútri. Takto mikrofón by som mohol primontovať. Primontujem si ho z tejto strany, zprava. Zprava si ho primontujem. Takže idem šroubovať. Mám rameno nainštalované, trocha slabšie sa hýbe, ale podľa mňa by sa to dalo vybehať. A zase asi ani nepotrebujete, aby sa vám to rameno nejak hýbalo, však to je asi iba plus. Dobre, teraz tam nahodím mikrofón, neviem si cez ktorej strany teda sníma, ale tak... Predpokladám, že asi takto. OK, je to zapojené, tu mám svietiacu na modro krabičku, je v nej všetko. Takisto tu mám mikrofón a idem ho skúsiť zapojiť do notebooku a uvidíme, čo sa stane. No, OK, mám to všetko setupnuté. Idem vyskúšať, či tento mikrofón funguje, ako znie. Mám tu nastavený, káble sú zapojené, mám nastavený rekordér zvuku. Krabička ide, tak poďme to vyskúšať. Haló, haló, 1, 2, 3. Dobrý deň. Je ma počuť dobre, alebo to znie úplne zle? To neviem, zistíme v tomto teste. OK. Haló, haló. To si robíte srandu. Budete to počuť? Vy to budete počuť rovno z kompu, ten súbor, ktorý tam dám. Akože, sorry, ale... 1, 2, 3. Dobrý deň. Znie to úplne zle. Je ma počuť dobre, alebo to znie úplne zle? Znie to úplne zle. Ja vám pustím mikrofóny, ešte nahrám ten bratov za 300 eur a ten môj, čo mám, s ktorým ja nahrávam. A porovnáme, ktorý znie lepšie, pretože toto znie úplne zle. Absolútne vám to neodporúčam. Absolútne by som si to na vašom mieste nekupoval. Je to veľmi zlý mikrofón. Znie úplne zle, je zbytočne zložitý na setup a neviem ani koľko stojí, dám vám to dole v popise. Ak vás zaujíma, choďte si ho pozrieť dole, ak vás nezaujíma, tak si ho choďte dole nepozerať, lebo akože... To neviem, zistíme v tom. To znie fakt úplne hrozne, je to fakt hrozné. Ideme ešte pustiť ďalšie klipy zvuku, ktoré som nahral s ostatným mikrofónom, takže si to zatiaľ užívajte a ja idem dopiť Red Bull. A ďakujem, že si kúkli toto video. Čaute ľudia, ahojte, majte sa a vidíme sa ďalej na budúce niekedy. Haló, haló, haló. Raz, dva, tri, štyri, päť. Tento mikrofón je Selassieho mikrofón, snaď znie dobre. Dobrý deň. Tento mikrofón je môj mikrofón, ktorým nahrávam.
Stál asi 40 eur a znie celkom dobre. Haló, haló, 1, 2, 3. Dobrý deň. Je ma počuť dobre, alebo to znie úplne zle? To neviem, zistíme v tomto teste.